Botox alebo pervitín? Pervitín. Takže doslova ľudia z ulice sú pozvaní do škôl, aby vzdelávali vaše deti v oblasti sexu a v oblasti vzťahov. Ale kto sú vlastne títo samozvaní odborníci na vzťahy a sexualitu? V prvom rade je to Miška, ktorá má otvorený vzťah s Indom. Otvorený znamená, že popri ňom spáva aj s inými mužmi. A rozpráva verejne o svojej promiskuite, o tom, že netuší, s akým počtom mužom dodnes spala. Mala som doniesť, ja mám taký zoznam, ale mám ho v nejakom starom zápisníku, ale už sa nepamätám. A o tom, že pravidelne podvádza svojho muža. V druhom rade je to Denis, promiskuitný gej, ktorý nemá žiadny vážny vzťah a celý jeho romantický život spočíva v tom, že ho nakladajú rôzni turisti. Puerto Rico, Španieli, Nemci. Toto sú ľudia, ktorí majú absolútnu moc nad tým, aké vedomosti z oblasti vzťahov či sexuality vaše deti nadobudnú.